Tam bude hentam ten jeden. Dobrý. A do blata poriadne. A po stredy. No nežem do blata. Obehni. Poď, poď. Poďme. Budu za chvíľu. Hej, ale tam sme mali nejak. Poviem, aké budú prestore. Dúfam, že budú tady uvedí teba niekam. Lebo... Len ho neťahaj tak. Koľko vládzaš, Miško? Ak chceš kráčať, tak kráčaj. Poď, dobre, hop. Ja som tam. Modrá. Poď tam na tú rukavinu. Ale ja za vami nestíham. Dobrý, Miško. Dole. Pozor na hlavu. Do stredu. No ideš, poď. Dobrý. Fú. Teraz sa vykráčaj kľudne. Poď, bežíme, poď. Niečo pestujú. Asi tu niečo pestujú, no. Idú ďalšie prekažky. Po kolíkoch. Super, ďalej. Teraz ideš drevo nosiť. Poď. Prejdeme sa. Vydýchaj sa, Miško, kľudne Tu nemáš vydýchaj. blato, dívaj. Tu nemáš blato. Super, výborne. Tam prejdi, no. Super. Teraz bereš. Drevo bereš a ideš tam. Drevo. A poď, a ideme sa. Poď, Martin, ideš, poď. Kľudne krokom. Daj si na rameno, si daj. Budeš mať ľahšie. Tak, na rameno, super. Je ti to super, Miško. Poď. Poď. Super. Paráda. Potom nezabudni odložiť to drevo. Poďme. Odlož drevo. Odlož drevo a ideš ďalej. Poď tade. Teraz ideš po tomto. To je balans. Potom musíš prejsť po dreve. Dobrý. Sústreď sa, super. Super, Miško. Hop, nevadí. Otreme ruky a bežíme. Super, Miško. Do tunelu, ďalšia prekažka. Do tunelu. Ideš, poď. Dobrý, Miško, poď. Nevadí, budeš špinavý, nevadí. Super, to je ono. Pozor na to na rejku. Tak, už si tam. Super. Paráda, Miško. Hore? Vládzeš? Hore vidíš, poď hore. Super.
Dole, po páske, po tejto trate Poď, dole. no poď, Maťko, poď, bež. Malým pokrúcom, dobre? Tak, dávaj pozor. Nešmiknúť sa, po A ceste ideme dole. poď. Super. Do cieľa, dole. Poď, bežkaj. Poď. Paráda, Miško, len sa nešmikni na tom dreve, dobre? Poď, dávaj. Makane. Super. Fú, ty riadne režeš tie zákruty, počúvaj. Dobrý si. Dobre, ideš tam. Pomalinky. Ja ťa držím, dobre? Držím. A už ťa pušťam. Ideš na to. Poď, turuj. Dobrý. Fú, ja ti nestíham, počúvaj. Fú. Fú. Super. Už ideme dole z kopca. Už máš to najhoršie za sebou. Už to bude iba lepšie. Ľudne vykráčaj. Ak nevládzeš, tak vykráčaj. Nedýchaj, nevadí. Tak, poriadne dýchaj. Boli ruka. Trošku ťa bolí ručka? No, No, to nevadí. Nevadí, Pozrieme si to. za chvíľu. Ide ti to parádne. Vydýchaj. Super ideš, parádny výkon. Fú. Ty ich predbiehaš, počúvaj. Ty všetkých predbiehaš. Fú. Tu budeme mať asi ďalšiu prekážku o chvíľku. Pomaly, nie že sa tam z kotu rastrelí. Zase hore, dole a hore. Podliesť. A zase preliesť. Stade, Miško. Super. Paráda. Nezabudni preskočiť, tu je voda. Čup. A podliesť. Znova budeme preskakovať. Teraz budeš hádzať na terč. Ako my jadme vodom štepom, ty budeš hádzať do hlavu. Spartán. Fú. To je rýchly. Trafi hlavu. Brzdi už, hamuj. Pozor, len tam nedbehni. Počkaj. Tu teta nám podá asi. Alebo ti Johnny podá. Tak. A na terč. Dobre. Bežíme ďalej. Len sa nešmykni, poď radšej po tráve. Teraz sa ideš plazniť, dívaj do blata. Po podosnatý drôt. Ideš na sieť. Už si skoro v cieli. Už iba posledný kopec dole. Tak, ty si riaden Tam sa Spartan. plás poriadne. No. Poď. Musíš to poď, ja ti to popodrilujem. Super, môžeš Poď, ja ti to popodrilujem. Super, Miško. Skús to. Dobrý. Fú. Ty kokso, dobrý. Super. Už sme skoro v cieli, Miško. Toto budeš ťahať tie vrecia hore. Poď. Teraz to musíš vytiahnuť hore a pustiť dole. Čau, Paťo. Poď, vyťahaj hore a úplne hore. Hore. Poď. Ešte trošku. Dobre, super. Len si to na hlavu nepúšťaj. Poď, a Už si v iba do cieli cieľa. skoro. Už iba tá sieť, čo si trénoval. Ale nespadni, nepotkni sa na tých kameňoch. Už iba sieť posledná. Super, Miško. Doprava, tam. Super, Miško.
hodina 27 minúta. Spartania sa už pomaličky môžu presúvať na štart. Sú rozcvičení, pripravení, nabudení. Hlasivky taktiež rozcvičené. Na štarte vás ešte čaká Rádko, kde si to ešte zopakujete. Taký krátky warm-up pred tým vašim pretekom. Spartan Sprint pretek. 22 prekážok, 7,5 km, prevýšenie 466 metrov. To je to, čo vás čaká na dnešnom preteku tu na Maline. Pozor, Miško, na chlapca! Sandra, zorne, super. Miško, tu sme, poď! Teraz ti Johnny pomôže, dobre? Dobrý! To, že tu máme tréningové skupiny, to vieme. Super! A do cieľa! Poď, už si v cieli! Náš vedúci viac Stoj! Medailu! hore. Tréning Juba, Bielika. Ejha! Tvoja prvá medailu!